hravej detskej duši zapálil sa hnev. Otca vášho pánskeho, po jednom vás pozrážam. A z národa pokorného. Kto do teba kameňom, ty do neho chlebom. No s hrdosťou veľkou. To treba veriť. No ba, kameňom lepšie trafíš. Zrodila sa legenda. Zbojník z Bojnícka. Banda z Bojnícka. Jánošík. V nedeľu o 20:25 na Pluske.